Ľudia, postite sa a kajte. Celý náš židovský národ chce vyhubiť. Oblečte sa do vrecoviny a sypte si popol na hlavu. Možno sa Boh nad nami zmiluje a zachráni nás. Prečo sa môj strýko takto správa? Určite za tým niečo bude. Ale ako to zistím? A kto mi pomôže? A tak, sluha môj, pristúp ku mne. Choď k môjmu strýkovi Mardochejovi a zisti, prečo si tak počína. Mojou dušou vládne nepokoj. Celý náš židovský národ je v nebezpečenstve. A vám sľúbil vložiť do kráľovskej pokladnice peniaze za vyvraždenie židov. Choď, odnesem to odpis výnosu kráľovnej, nech predstúpi pred kráľa a prosí ho za svoju ruku. Pani moja, losom sme určili, že dňa 13. Adara bude vyhubený každý žid, od dieťaťa po starca a od nemluvňaťa až po ženy. A rozoberú sa ich majetky. Čo mám robiť? A prestúpim pred Asuera bez zavolania, zahyniem. Čak ku mne neskloní svoj zlatý prúd. Poradím sa so strýkom. Verný Atar, odnes to prosím na Mardochejovi a nech mi po tebe pošle odkaz. List od Mardochej. Nemyslíš si, že ty jediná budeš zachrániť. Nemlč. Možno práve preto si kráľovná, aby si všetkých zachránil. Odkáž Mardochejovi, nech sa so židmi, ktorých nájde v slúze, za mňa modlia. Nech sa postia 3 dni a 3 noci. A ja sa budem postiť. Potom pôjdem za kráľom. Verím, že nás Boh vypočuje. On nás nikdy nenechá bez pomoci. Pre môj národ a pre vernosť Bohu to urobím.